potom tak uzavrite rýchlo a si hovorí, že dva body máme, jeden bod, tak to jeden bod. Takže dávam hlasovať, kto je za, aby sme sa prihlásili a na základe toho predkupného práva aj za tú sumu, ale to musíme potom zaplatiť, keď sa prihlásime. To nie že licitovať bude, lebo vtedy nie je licitácia, keď my sa prihlásime. To znamená, že kto súhlasí, aby sme sa prihlásili, tak nech zdvihne ruku. Zdržal sa niekto hlasovania? Ešte raz dajte ruky, lebo nestíham. Ja som proti. Je niekto proti? 1, 2, 3. Takže jednoznačne potom neprihlásime sa do súťaže. Ešte máme tu na ďalšiu informáciu, poprosím pani Andrejkovú, ten pozemok na tú výstavu, čo ste sa rozprávali. Na Mlínskom námestí. A opýtali sme sa na cenu toho pozemku. Ten pozemok má výmeru 17 árov a niečo. A kúpna cena je 170 000 eur. Takže vychádza tam 1 meter štvorcových na 90,4 eur. No. 164 900. Ale že to môžu pustiť z ceny maximálne toľko. 5%. No tam, keby sme chceli stavať bytovku, tam je potrebný hydrogeologický prieskum, nakoľko To je na vás. sa obývali jazero. Takže čo na to zastupiteľstvo? Podľa môjho názoru je to príliš drahé na zapozemie. Sú teraz nejaké výzvy, ktoré rozhodovali? Obecné byty. Sú ale len byty pre sociálne strany. Tie sa dajú riešiť cez byty. To nie sú v podstate. Také to nie. To bolo vtedy aktuálne, keď to boli tí dvaja páni, čo to sa rozhodli na prihlasilo. Na to reagovali. Vtedy to bolo, už to nie. Takže ja dávam hlasovať. Súhlasí, aby sme to za tú cenu nekúpili na výstavbu tých bytoviek, tak nech zdvihne ruku. Aby sme nekúpili. No aby sme, no áno, lebo tieto, kto je za? Kto je za, aby sme kúpili za tú cenu, áno? Nikto. Je niekto proti? A zdržal sa niekto hlasovania? 2. Ďakujem. Teraz prejdeme k ďalšiemu bodu kontra roznesení predchádzajúcich zasadnutí. Uznesenie číslo 216/2308/2012 prevádzkový objekt TI Dvor nad Žitavou, rokovanie starostu s Faraónom, obecné zastupiteľstvo Dvor nad Žitavou odročuje objednanie projektu na výstavbu a doporučuje rokovanie starostu obce poslanca Führiho a rímskokatolíckej cirkvi za účelom zistenia skutočnosti. K tomuto môžem povedať toľko, že zatiaľ sa nám nepodarilo stretnúť sa s pánom Farárom, lebo pán Führig ho zavolal, on nemá čas, že ho zavolal naspäť a do dnešného dňa ho nezavolal naspäť. Že? Pán Führig, to. Takže keď sa podarí spojiť a zosúľadiť termín s pánom Farárom, tak potom budete informovali. Zatiaľ to veríme, že naďalej sa je to odročenie. Potom je tu, že uznesenie číslo
číslo 224/2308/2012. Zastupiteľstvo odporúča písomne vyzvať Coop jednotu Novej Zámky na výstavbu zelení v areále supermarketu na základe dohody. Písomne jednota bola vyzvaná, písomne, že vraj dajú aj odpovede, kedy v blízkej budúcnosti, že vraj to uskutočne. A ja to nem mondtam volna, akkor most végig, amíg volt, amíg végig csinál. Az miatt arra az egész úgy volt. Fél méter. De azt nem mondtam hozzá, egyszerűen nem lehet senki To je hozzá. porušenie podmienky. Nem akaráltak mégis a végig. A miniszter úr nem tudta elintézni a sem. Ďalej, 6. bod prerokovanie registrácie návrhu zakladateľskej zmluvy regionálneho združenia miesta obcí Novozámskej, Štúrovskej a Šurianskej oblasti. Materiál si dostali domov, vlastne niekto, nejaký pán na ministerstve vnútra prišiel na to, že nie sú dobre zaregistrované tie fungujúce regionálne združenia, ktoré už fungujú roky rokúce, aj to, kde sme aj my, Novozámocko, Štúrovské a Šurianská oblasť. A museli sme kvôli tomu zvolať zastupiteľstva a znovu to dať odsúhlasiť zastupiteľstva a od každého zastupiteľstva potrebuje pán inžinier Fischinger mať uznesenie ohľadne hovorím, podotýkam, je to fungujúce združenie, už funguje minimálne 15 rokov alebo 20 rokov. Takže máte niečo k tomu materiálu? Ináč tam platíme ročne do toho ako príspevok, je to podľa počtu